Od budúceho roka sa vo Vranove nad Topľou zvýšia miestne dane o 10%, čo zodpovedá miere inflácie za rok 2023. Vyplýva to zo všeobecne záväzného nariadenia mesta, ktoré poslanci Vranova schválili na novembrovom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Cieľom navrhovaných a už schválených zmien je zvýšiť vlastné príjmy mesta, keďže samosprávy čakajú finančne náročné roky, ktoré môžu vážne ohroziť ich fungovanie. Vo všeobecne záväznom nariadení o miestnych daniach na území mesta Vranov nad Topľou sú teda zapracované o 10% zvýšené sadzby z dane pozemkov, dane zo stavieb, dane z bytov a dane za užívanie verejného priestranstva. Pri dani z pozemkov je navrhnuté navýšenie ročnej sadzby o 10% na všetky druhy pozemkov, čo prinesie do rozpočtu mesta 175 765 eur, teda o 17 192 eur viac ako v roku 2023. Čo sa týka dane zo stavieb, predpokladaný prínos do rozpočtu po navýšení za rok 2024 je zhruba 886 276 eur, čo je o 81 118 eur viac ako v roku 2023. U dane z bytov má byť budúcoročný predpokladaný prínos do rozpočtu po navýšení 236 170 eur, čo je o 22 260 eur viac ako v tomto roku. Celkový prínos do rozpočtu po navýšení všetkých daní z nehnuteľností predstavuje o zhruba 103 000 eur viac ako v roku 2023. Poslanci Vranova nad Topľou schválili aj prijatie kontokorentného úveru vo výške 1 milión eur od Všeobecnej úverovej banky. Tento miliónový úver má mestu zabezpečiť krytie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami a taktiež v prípade potreby možnosť predfinancovať projekty financované z fondov Európskej únie a štátneho rozpočtu. Pre prijatie kontokorentného úveru vo výške 1 milión eur sa mesto rozhodlo aj z dôvodu avizovaného výpadku príjmov mesta z tzv. Podielových daní v roku 2023. Splatnosť úveru je 1 rok.